dôležité obhajovať ľudské práva a bojovať proti nenávisti? Tak pokiaľ sa naša spoločnosť hlási k základným demokratickým princípom a k občianskej spoločnosti, tak samozrejme či už obhajoba ľudských práv, občianskych práv, a takisto aj nejaké stanoviská voči páchanému násiliu, to je automatická povinnosť, pokiaľ tá spoločnosť má ostať takáto. A to na všetkých úrovniach, čiže takisto aj na úrovni miest a obcí v Slovenskej republike, takisto teda aj v meste Žiar nad Hronom. Ako sa snaží mesto eliminovať kyberšikanu či nebezpečie na internete? V rámci siete základných škôl, ktorých zriaďovateľom je mesto Žiar nad Hronom, ich učitelia alebo aj výchovní poradcovia prechádzajú aj určitým vzdelávaním, kde sú implementované aj takéto otázky, to znamená tých fenoménov, ktoré sa v posledných rokoch objavili v našej spoločnosti vplyvom rozvoja sociálnych sietí, teda aj kyberšikana. V Centre voľného času, ktoré je takisto našou organizáciou, máme dokonca pracovníka, ktorý mimo iného robí besedy a diskusie po školách s deťmi, kde sa práve bavia na tieto témy, aby deti jednak mali aj informácie, ako sa voči týmto javom brániť a na koho sa obrátiť. Tak Centrum voľného času usporiadáva rôzne akcie prevenčného charakteru. Pripravené sme mali viacero týchto akcií, niektoré boli zamerané drogová prevencia a niektoré boli aj internetová šikana alebo šikana ako taká. Školy majú tento druh prednášek veľký záujem. Tá celá prednáška je urobená formou aj prezentácie, ale snažíme sa v tej prezentácii tie deti do toho dejú aj vtiahnuť. To znamená, kladieme otázky, chceme reakcie, niekedy sa stane, že neprejdeme celú tú prezentáciu, lebo niektorá z tých tém, ktoré tam máme, ich natoľko zaujíme, že sa potom vytvára a rozoberá sa to tých skúseností dopodrobná. Čo sa týka zase nástrah, myslím si, že viac nástrah je z tej naivite alebo nevedomosti, kde hrozí to, že ich postupne nejakými krokmi si môže ten konkrétny zločinec, alebo ako ho nazvať, namotať na tieto veci a získať si jeho dôveru a potom by v podstate dokázal tým deťom ublížiť.